Ahojte, ahojte, vítam vás konec snapka u 21. a však druhej časti novej, úplne novej kampane. Uniesli nám mamku, tak ju idem zachrániť. Colonel Kuchler, here are the captives the Mohawk took from the Oneida village. Excellent. How many warriors can your village muster? You will know when they come for your head. Do not mistake me for some soft Englishman. You may know how to make war against your own kind, but you face Hessians now. My orders are to cleanse these woods of rebels. If your people get in my way, they die. Put her in the pen. Dobre, že vieme, že živá a zdravá. Ideme ju zachrániť. The war party has been assembled. Máme aj diel, hej. To build and expand, we must free villagers being held captive by the Mohawk and their Hessian allies. Onahote, wake. Ike. Yekatentis. Katorats. Keriwentos. Onahote. Hen. Ike. Yekatentis. Že proste nevesničaní nič. Dobrá. No. Máme hneď prvých. We've freed some villagers. We must protect them as they work to expand our military strength. There are other villages. The more we free, the faster we can expand our base. Nathaniel! The native woman is my prisoner. Fajn, hradby nemôžem stavať, to je strašné. Fajn, čo vezmeme? Vezmeme toto, toto... Toto asi. Ďal. Katorats.
Tare, Ike, Yeka Tentis. Ike. Так. Nemôžu ťažiť proste. Fajn, tak dáme troch tam. Štyroch na drevo. Dva choďte sem brať. Dobre, jeden môžete sem. Tak. A ďalej čo? A toto sa bude rozhodiť. Tak tam potrebujeme toto. The locals fight well with Hessian leadership. Tak. Berte to. Takže armáru mám dosť dobrú, si myslím. Time a Chavoy passes our trading post, a new villager will join us. Another settler has joined us at our trading post. Our trading post. Tak ber tu drevo. Väčšinou tu bývajú niekde aj kriky. A tento raz to asi nie je ten prípad. Anyway, potrebujeme toto. Tam ho máme. One hook.
No, vyhoďte preč. Na čím dal tým menšiu armádu? Zdravé, preč? No, musíme ustúpiť, máme ich už strašne málo. Tak nejak som to zatiaľ videl. Dobrý šmeň. Asi neby som na ne mal zaotočiť už aj z druhej strany. Ešte potrebujem skontrolovať radšej celé to jazero. No myslím, že poď. Zajímavé, štvrtý vek. Je, aj to sa dá. Fajn. Tak čemu? Build buildings, hej.
Akože príde k tomu a instant ťa postaví, alebo... Aha, to je akože budova zdarma. Tak to mám asi chápať. Dobre. Tak, postavíme si dve diela. Toto pozbiera ešte. Tak a všetci von. Chodí ťažiť. No pekne. No potrebujeme posily. Tak. A ja si pošlame posily. A tady stačí, ak by som to nejako vypeklil. Niekto chápe môj pojem vypeklil. Tak to nemôžem nič zlepšiť. Increase population. Oh. Ja som hodil takto nejako asi to. Som mu dal asi dlhý čas na vydýchnutie. On si takto na mňa prišiel, ten šmejdík. No, potrebujem viac vojakov proste, no. Mne by sa mi niečo asi viac hodilo na maso. No, choď na maso. Tak, zatím dobrý, zatím dobrý. Všem si týchto 8. Dáme si aj toto. No to je asi všetko, že potrebujem možno ešte dvoch villagerov. Tak a teraz dám ešte armádku. Tak budem mu takto kaziť deň. Dobre, máme ďalšiu armádu. Ešte takto. Tak, poďme na nich. Ja,
좋아. 야, 원 톱 세게. 좋아. 야, 원 톱 세게. A on bol až tu dole, ten šmejdi. No, tak vás dáme na maso niekam. Príklad sem. Fortress Age, hej? Ty tomu čo skoro ukončím. Nejaký Fortress Age. Nemá čo robiť. Poďte tuto brať zlato. Ja vy to nemáte čo loviť, tak vás musím pozrieť tam. Ja myslím, že zatím pôjde. Tak. Tak, poďme po nich. Sorry.
Dobrý. Máme ho. Tak. Bolo to len tak, tak. A máme to. I'm free. Thank you all. Paráda. Bolo to nejaké dosť ťažké, sa mi zdá. No to sa mi možno len zdalo. Bolo preto, že mi to tak trvalo určite. Dobre, tak, čo by sa mi hodilo? Ja myslím asi týchto. Týchto a revolucionárov. Asi tak nejak by som to videl. Deckbuilder by mal byť v pohode, hej, fajn. Dobre, dáme páni, z tej časti by toho všetko už sme oslobodili, som zvedal, čo nás čaká ďalej. Technicky sme vlastne porazili toho šmedíka. Takže zatiaľ, čaute, čaute.